Dynamika. Dynamika je ďalšou časťou mechaniky, ktorá sa zaoberá pohybom. V tomto prípade však sa jedná o oblasť, ktorá sa zameriava na skúmanie príčin pohybu, nie samotného opisu pohybu, ako to robila kinematika. Dynamika teda skúma príčiny pohybu, no a príčinou zmeny pohybového stavu je sila. Základom celej dynamiky sú Newtonove pohybové zákony, ktoré sú tri, a to je zákon zotrvačnosti, zákon sily a zákon akcia reakcie. Tieto tri základné zákony platia v sústavách, ktoré voláme inerciálne vzťažné sústavy. V tejto prezentácii si objasníme prvé dva zákony a samotný pojem inerciálnych vzťažných sústav. Vidíme tu obrázok, na ktorom sa kozmonaut snaží zachytiť nejakej tej časti základne, ktorá tam ostala. Táto ukážka je z filmu Gravitácia a vidíme, že kozmonautovi sa to nejako nedarí. Hej, hoci trepoce rukami, nohami, nedarí sa mu zmeniť ten svoj pohybový stav, v ktorom zotrváva. Iný príklad zotrvačnosti vidíme na tomto obrázku, kde napriek tomu, že rád by dotyčný prekročil rieku a zmenil svoj pohyb, pokračuje po zakopnutí v pôvodnom pohybe. No a tu je iný príklad zotrvačnosti, kde auto pravdepodobne brzdilo príliš rýchlo a náklad v ňom chcel zotrvávať vo svojom pohybovom stave. Z týchto obrázkov vidíme, že zotrvačnosť je akási taká prirodzená vlastnosť pohybujúcich sa telies. A ako je to s telesami a ich pohybom, na to sa snažili prísť viacerí vedci počas historického vývoja. Tu máme rôzne názory na to, ako je to s pohybom a prečo sa vôbec telesá pohybujú. Prvý je od známeho autora, ktorého sme už spomínali, a tým je Aristoteles. Aristoteles tvrdil, že každé teleso má svoje prirodzené miesto. Napríklad prirodzené miesto kameňov je na Zemi, preto sa pohybujú smerom k Zemi. Prirodzené miesto dýmu a takýchto plynných látok je kdesi na nebi, preto sa pohybujú smerom tam. Alebo hviezdy zotrvávajú na nebi, to je ich prirodzené miesto. Čiže on tvrdil, že telesá sa budú pohybovať do týchto svojich prirodzených miest a dôvodom, prečo sa tam budú pohybovať, je pôsobenie sily. Úplne opačný pohľad vniesol do problematiky príčin pohybu a sily Talian Galileo Galilei, ktorý naopak tvrdí, že nie je to tak, že telesá sa hýbu kvôli sile, ale že oni sa hýbu, kým na ne nejaká sila nepôsobí. Totiž Galileo si všimol, že gulička, keď ju pustí po nejakej rovine, tak sa pohybuje aj potom, ako už on ju uviedol do pohybu nejakou rukou a podobne. Na základe tohto pozorovania sformuloval svoj výrok, ktorého podstata je v tom, že telesa sa budú pohybovať po vodorovných rovinách napríklad aj v pôvodnom smere a nejakou stálou rýchlosťou, pokiaľ nebudú zabrzdené alebo urýchlené nejakou inou vonkajšou silou. No a tento zákon zovšeobecnil, alebo respektíve do určitej miery aj prebral Angličan Isaac Newton, ktorý na základe toho sformuloval prvý Newtonov pohybový zákon. A ten zákon hovorí o tom, že každé teleso zotrváva buď to v pokoji, alebo v rovnomernom priamočiarom pohybe, ak na ne nepôsobia nejaké vonkajšie sily. Respektíve, ak pôsobiace sily, ktoré naň budú pôsobiť, budú v rovnováhe. No a toto už teraz môžeme uplatniť aj pri tej prvej animácii, kde kozmonaut nemôže zmeniť svoj smer alebo svoju rýchlosť, čo je v dôsledku toho, že na ňo nepôsobia žiadne iné vonkajšie síly. Čiže podľa tohto Newtonovho zákona zotrváva v pôvodnom smere.
a v pôvodnej plosti. Druhým zákonom je zákon sily, ktorý hovorí, že teleso alebo hmotný bod, ktoré je pod vplyvom pôsobiacej sily a má určitú teda hmotnosť, dochádza k tomu, že takéto teleso mení svoju rýchlosť. To znamená, mení buď smer rýchlosti alebo aj veľkosť rýchlosti. No a pre túto zmenu rýchlosti v čase, ktorú sme definovali ako zrýchlenie, bude platiť, že je priamo úmerná veľkosti pôsobiacej sily a nepriamo úmerná hmotnosti telesa. Čiže takto by sme mohli formulovať aj Newtonov zákon sily, alebo po úprave môžeme ho charakterizovať ako sila sa rovná súčinu hmotnosti a zrýchlenia. Sila je vektorová veličina, má rovnaký smer ako zrýchlenie, ako tá zmena rýchlosti a základnou jednotkou sily je Newton. Ako som už spomínal v úvode tejto prezentácie, Newtonove zákony, Newtonove pohybové zákony platia v tzv. Inerciálnych sťažných sústavách. Sťažná sústava je sústava, voči ktorej vzťahujem pohyb. S tým súvisí relativita pohybu, že tá istá vec môže byť v pokoji vzhľadom na nejakú sústavu a vzhľadom na inú sústavu je v pohybe. Napríklad tabuľa v triede je v pokoji vzhľadom na podlahu, ale vzhľadom na slnko sa pohybuje, pretože sa pohybuje celá Zem. Čiže pojmom sťažná sústava rozumieme. Aká je to inerciálna sťažná sústava? No tak to je sústava, ktorá buď je v pokoji, alebo v priamočiarom rovnomernom pohybe. To znamená, táto sústava má nulové zrýchlenie. Ani nezrýchľuje, ani nespomaľuje. No a v takejto sústave platia Newtonove zákony a v podstate medzi sústavou, ktorá je v pokoji alebo v priamočiarom rovnomernom pohybe, nie je rozdiel. Samotný Galileo uvádza v jednej zo svojich kníh, prečítam citát, že keby ste vošli s nejakým priateľom do veľkej miestnosti, nachádzajúcej sa pod palubou nejakej lode a zásobili sa muchami, motýlmi a podobným hmyzom, potom by ste zobrali veľkú nádobu s vodou, do ktorej dáte rybičky, ďalej hore zaveste nejaké malé vedro, z ktorého bude kvapkať voda do druhej nádoby s úzkým hrdlom postavenej dolu. Ak sa loď nebude pohybovať, pozorujte dobre, ako hmyz rovnako rýchlo lieta na všetky strany miestnosti. Ryby, ako vidíte, budú nezávisle plávať všetkými smermi. Všetky padajúce kvapky padnú do podloženej nádoby. Ak bude treba niečo hodiť priateľovi, nemusíte to hodiť na jednu stranu silnejšie než na druhú, ako ak budú vzdialenosti rovnaké. Keď budete skákať naraz obidvoma nohami, urobíte rovnako veľké skoky na všetky strany. Akokoľvek starostlivo budete pozorovať všetky tieto veci, nie je pochybnosti, že sa tak stane, ak sa loď nebude pohybovať. Dajte potom loď do pohybu ľubovoľnou rýchlosťou. Ak bude jej pohyb rovnomerný a ak sa nebude nahýbať na tú alebo onú stranu, nenájdete ani najmenšiu zmenu vo všetkých spomínaných úkazoch. Ani z jedného nemôžete zistiť, či sa loď pohybuje alebo nie. Čiže vidíme naozaj, že keď loď ide stálou rýchlosťou alebo stojí, tak neexistuje žiadny fyzikálny experiment, ktorý by rozlíšil, v akom pohybovom stave je táto loď. Iný prípad je prípad neinerciálnej sťažnej sústavy, to znamená také, ktorá má zrýchlenie. Predstavte si napríklad vagón, v ktorom je nejaká gulička. Teraz vagón sa začne rozbiehať, čiže bude mať zrýchlenie. Čo uvidí ten, čo stojí vo vlaku? Ten uvidí, že gulička sa k nemu približuje. Kotúľa sa smerom ku nemu, pretože on sa pohybuje spolu s tým vagónom. Čo však vidíme my na tejto prezentácii je, že sa pohybuje vagón, kdežto gulička zotrváva v pokoji. Ona chce zotrvať v tom svojom, na tej svojej pôvodnej pozícii, v tom svojom pôvodnom pohybovom stave. To znamená, z pohľadu zvonku sa gulička nepohybuje, nepôsobia na ňu žiadne sily. Ak ste však vo vnútri, tak máte pocit, že gulička sa rozbehla a nejaké sily na ňu pôsobiť musia. Takže ten, čo je vo vnútri, v tom vlaku, v pohybujúcom sa, v tej neinerciálnej sťažnej sústave, má z toho
iný dojem a on by tvrdil, že na guličku sily pôsobiť musia, kdežto my vidíme, že nemusia. Čiže Newtonove zákony platia len pre inerciálne vzťažné sústavy.